Ahoj, vítajte pri novom videu varenie pre 4 do 6 eur. Pre dnešný recept som si pripravila tieto suroviny. Camembert, hranolky a mrkvu. Za dnešný nákup som platila presne 6 eur. Tiež budeme používať strúhanku, hladkú múku a posledné 3 vajíčka, ktoré nám ostali. Camembert pokrájame na malé kocky. Pridáme vajíčka, újdenú mletú papriku, čierne mleté korenie, strúhanku a múku. Dobre premiešame. S mokrými rukami vytvarujeme guličky, ktoré potom ešte obalíme v strúhanke. Guličky ukladáme na plech s papierom na pečenie a pred pečením ich potrieme trochou oleja. Hranolky si môžete pripraviť ľubovoľným spôsobom, vyprážiť na oleji, upiecť v rúre alebo v teplovzdušnej fritéze ako ja. Mrkvu očistíme a postrúhame na jemnom strúhadle. Pridáme vodu, cukor, ocot a soľ. Majte sa krásne a želám dobrú chuť.